No ale ja tu babetu nemám ja. Ja som čo, či jebeš, ja som sa jebal cez polku Slovenska. Si dobré, ešte si ťa nájde. Okay, ľudia, takže napadla ma taká vec, že čo si tak z niekoho trošku vystreliť, si to nebude to zrovna ten najpríjemnejší žart, ale napadla ma taká vec, že normálne nafotíme niečo na bazoš, dáme, že predávame a keď už bude niekde človek niekde pri nás v blízkosti, tak mu zavoláme, že sa môže otočiť, že to nie na predaj, alebo že sme to predali niekomu inému, to ešte domyslím. Dúfam, že to vyjde, pokiaľ áno, tak vyšlo toto video, takže to pravdepodobne vyšlo. A čo si ja tak možno na ten bazoš, som si rozmýšľal, že niečo, čo by fakt akože ľudia chceli, alebo o čo fakt akože v tejto dobe ide, keď začína tá jar a nenapadlo ma nič iné, než tam dá takto svoju babetu, ešte je takto zabalená. Takže ja idem spraviť nejaké fotky, pokiaľ sa ti zatiaľ video ľúbi, tak zanechaj like, pokiaľ ma chceš nejak viacej podporiť, tak môžeš si kľudne zanechať aj odber, že fakt nás týmto podporíš a inšpiruješ nás k ďalším takýmto videám, čiže pokiaľ chceš ďalšie takéto videá, pranky, sociálne experimenty, tipy, skeče, pyrotechniku, tak zanechaj odber, zapni si zvonček a ja to idem nafotiť. Pokiaľ by si nás chcel nejako viacej podporiť, tak si môžeš zakúpiť člena, nestojí to ani euro a mňa tým podporíš, no a ja idem to nafotiť. Okay, takže ja už som to pofotil a idem k počítaču, kde tam dáte fotky, dáme tam trošku, si tam povymýšľame, dal som to aj s helmou, nech viacej ľudí tam proste na to reaguje keď tak a idem k počítaču. Takže vlastne teraz už som to dal na bazoš, ten inzerát, už to videli traja ľudia. Dal som tam smiešnú cenu 200 eur, dal som tam, že predám babetu 210 v pôvodnom stave, všetko funguje ako má, babeta má skvelý ťah, nezdochýňa, na babete som menil olejové tlmiče. A vlastne takéto tie základné informácie som dal, že to je STP, dunk to my helmu a vlastne dal som na tieto fotky, tak tak mám babetu vonku z garáže, to je ešte staršia fotka. Posadal, že takto pekné chromy to má. A ďalej som tam dal takto ten tlmič, vlastne to koleso, to si nevšimajte, blato, ale tak ten tlmič, že sú vlastne ešte nové a takto som mu dal aj s tou helmou, jak vypadá. A uvidíme, či mi niekto zavolá, pokiaľ áno, tak budete mať fakt, že super video. Vlastne som to dal tu na takto, číslo som tam dal, všetko, jak to má byť. No a my ideme len čakať, kým mi niekto zavolá. OK, takže si som mohli všimnúť, tak babete som už nahodil na inzerát, teraz som vlastne na babete, v garáži sedím, či som tam pozerám si tu, že či by som tam ešte nedal prihodiť, aby to niekto zobral. A najlepšie by bolo, keby to zoberie niekto z východu, alebo zo stredného Slovenska, fakt keď tu dojde, tak ja mu poviem, že môžete sa otočiť, že dal som to niekomu inému, opravil som to niekomu inému, takže asi ho nechám. Moje originálne zvonie, a niekto mi volá! Dobrý. Áno. Áno. A všetko funguje? Všetko, všetko ide jak má, áno, áno, to som tam písal, funguje to všetko. A... A kde ty máte? Kraj Bratislava. Dobre, dobre. A... Odkiaľ ste vy? Z Lučenka. Dobre. Dobre, a ešte niečo chcete o tom, alebo... A máte... preukaz, alebo tak? Tak preukaz ako kartičku, že to je proste... Áno, áno, áno. Áno, tu... Proste to je k tomu je taká kartička ako keby. To je vlastne technický preukaz a tam máte napísané to číslo, čo máte na štítku, aby vedeli policajti, keď vás zastavia náhodou, že to nie je kradnuté. Dobre, dobre. A môžem sa spýtať, že kedy by ste chceli prísť? Čo ja viem. Mne to je jedno. A dnes, ja môžem dneska a zajtra. Čože? Dnes alebo zajtra. Tak dnes. Dnes a okolkej? O druhej, kebyže... No, tak vyrazím si najskôr. A vy ste odkiaľ? Tak z Lučenca. Ja z Lučenca. Dobre, takže to je predpokladá nejaké 2,5 hodiny cesty, to máte ešte nejaké 3 hodiny do toho, tak keď teraz vyradíte, tak u nás budete. Dobre. Potom, keď budete pri vás, ja vám teraz pošlem SMS-ku, kde mám adresu. A keď budete pri nás, tak mi zavolajte. Dobre. Dobre. Tak, doví. Reálne mi teraz niekto zavolal, že procesy pre mňa príde z Lučenca, to je niekde v strednom Slovensku, takže ja mu poviem, keď bude niekde tu na kúsok, že ani nechodí, že som mu predal, mu poviem, takže čakám, keď mi zavolá znova, takže keď mi zavolá znova, tak sa vám ozvem,
Takže zatiaľ čaute. Dobre, takže mne ten pán volal, ja som ho položil, povedal som, že teraz nemôžem a povedal som mu, že mu zavolám preto, aby som mohol vyťahnuť kameru, aby som z toho mohol natočiť, tak idem mu vlastne teraz zavolať a uvidíme, čo mi povie. Uvidíme, akú mať reakciu a to, že mu povieme, že ju vlastne nemám. Nazdar. Dobrý, nože ja som vás povedal, že ma zavolám. Dobre, dobre. A že už chádzam do Rubindola. No to je kúsok, to je 15 minút. 15 minút by som mal byť v Americe. Hej. No ale ja tú babetu nemám. Nemám ja. Jasne, čo ti jebeš? Ja som sa jebal cez polku Slovenska. Dobre, ešte si ťa nájde. On ma položil, on ma reálne položil, on ma položil. Takže pokiaľ sa ti video ľúbilo, nezabudni zanechať like, odber, pokiaľ nemáš zvonček, tým nás neskutočne podporíš, pokiaľ by si chcel nejak viacej podporiť, tak si môžeš zakúpiť členstvo a pokiaľ to fakt bude veľký počet lajkov, tak mu zavoláme a skúsime ešte niečo na neho vymyslieť, nejaký prank call. Dúfam, že si ma nezablokoval, takže nezabudni like, zdieľať hlavne a čus. Ešte takto na konci videa chcem zodpovedať tie najčastejšie otázky a to je, že akú používam kameru, keď natáčam motovlogy, tak používam túto kameru Lamax X10. Potom ďalšia taká najčastejšia otázka, jedna z najčastejších je, aký používam mikrofón. Mikrofón používam tento Mozus M-Kit. Tak to vypadá vlastne. Počkajte, kameru zdám trošku na bok. Tak to vypadá. Takýto mikrofón. Takto aj s týmito pop filtrami. Toto je keď fúka strašne silný vietor, aby to vlastne nebolo tam počuť ten vietor. Takto. Aj statív k tomu je. A ešte jedna otázka, na ktorú dosť často sa pýtate, že či už som teraz skončil s pyrotechnikou na tento rok, či áno alebo nie. Na tento rok si myslím, že už je toho až dosť tejto pyrotechnické sezóny, čiže pyrotechnika tento rok už pravdepodobne asi ani nebude. A možno keď tak nejaké dobré videjko ma napadne, tak možno 1, 2, 3, 4 by sa ešte dali, kebyže nejaké dobré sú, nejaké rozoberačky popri tom by mohli byť. Ale jak vravím, pyrotechnika už ku tomuto roku už nebude, teda k tejto sezóne. Zase od novembra, tak tam už začne zase tá pyrotechnika, čiže len toto som chcel, tieto najčastejšie otázky. A k tej kamere Lamaxku. Tak akože nie je to špatná kamera, ale akože nie je ani najlepšia. A chcem povedať, že všetky peniaze, čo zarobím z YouTube a čo vlastne vy prispiete členstvom, tak pôjdu do novej kamery GoPro Hero 8. Takže vy, čo si kúpite to členstvo, tak ja, nie že ste peniaze nechám, ja ich upgradeujem do novej kamery, aby bola vlastne aj tá kvalita lepšia. Mikrofónu som kúpil, síce za svoje peniaze, nie z YouTube, ale to nevadí. Čiže mikrofón som kúpil, ešte kameru a sme tip-top. Takže pokiaľ sa ti video ľúbilo, tak zanechaj like, zdieľaj ho kamošom a čus.